Janko. Poď, Kristýnka, ty nie si dievčatko. Stawiam, nie stawiam veľký dom, to, že bude bývať ňom. Mama, otec, sestrička, ja i moja babička. Šik, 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 šijem šaty, dlhočísne popety. Šaty pekné, zelené, susedovej Elene. A teraz všetci. Maliar pekné farby má, vždy sa veľmi nahnevá, keď mu skočí do vedra naša mačka nezmenná. Poklonte sa. Vráťte sa na svoje miesta a tu máme jedného stavbára, ktorý vie, ako sa buduje dom. Dobre. Kto chce domček budovať, nech sa pridá k nám. Tehličky na tehli, múry sme už vyťahli. Tehličky na tehli, múry sme už vyťahli. Kto chce okna zaspievať, nech sa pridá k nám. Tichučko, chlapci. Tabličky sklenené, obloky sú hotové. Všetci. Tabličky sklenené, obloky sú hotové. Kto chce dvere natierať, nech sa pridá k nám. Štecom sem, štecom tam, tak ja dvere natieram. Štecom sem, každý si postaví veľký domček. Krásne. Chceš byť stará baba? Chceš byť stará baba? Ja chcem byť dedo. Nie, stará baba. Jango, buď ho. Počúvaj. Budem stará baba. Jango. Naši dievčatá nechcú byť staré. Chcú byť ako my moderné babičky. Deti, dzeci, poď tu, stará babo, poď tu. Unažme tu, ulapceše na lačnice. Stará baba zvlášť. Danko, Chydiu. A ideme. Šušu. Nie, šušu. Stará
Janko. A budeš taký potom škaredý. Ja chcem, aby si bol pekný chlapček. Tlačíte sa, musíte sa trošku posunúť. Zuzko, postaňte ešte. Posunieme sa trošku linku. Poďko. Počúvať. A ideme pomaličky. Pomaličky. Janko. Čakáme, koho si babka vyberie. Lebo naša babka je taká kočka, deti. Chlapci stoja, vyberáme detko. Vyber si detka. Vyber si, s tým budeš tancovať. Vyber si. Chlapci, dievčatá, ručný bok. Dievčatá, keď nechcete byť staré baby, tak spievať vieme. A ideme. Tancovala babka s detkom, rozsypala múku z vrecka. Počkaj, babča s detkom, stará, ako si to tancovala. Tak všetci pozerala brána z vrby. Oklosla ten detko hrby a lištička chvostom kýva, že na jednu nôžku krýva. Stačí. Krásna slováka. Veľmi dobre. Veľmi dobre. Hello. Hello. Dáme ti pozor. Naše deti vedia spievať krásne po anglicky. Teraz vám zaspievať peknú pesničku. Hello song. Vyrovnáme sa.